Takže čaute, moje meno je Momo a idem si čítať nejaké priebané komentáre. A pozdravujem Refresher. Momo, ten kríž pod okom, jak monokel ti kokotko. To je zabijacké. Najednou Momo nepotrebuje náš jeblý respekt, zarobil cash, tak už má fanoušky upíči. Ukázalo sa, kdo má tie hadie oči a tí dva kokoti v oranžových bundách sú pekne vymleté smažky. No tak... Ty kokot vyjebaný, tak ti odkazujem iba, že presne tvoj jeblý rešpekt nepotrebujem. Nebolo to myslené pre mojich fanúšikov, ale pre tých, ktorí budú akože negatívne reagovať na ten track so Samejom a s Dalibom, ktorý vyšiel vtedy. Takže akurát som predpokladal tento komentár. Takže to bolo pre teba. Takže už zasa ide do uličného rapu, hlavne že pred rokom song so Samejom, keď to bolo im. To je úplná kokotina takto to rozdeľovať, pretože hudbu robíš podľa toho, aký chceš urobiť track a zrovna ako hudbu máš, alebo aká sa ti ľúbi a ne, že skáčeš z nejakého žánru do žánru. Ľudia na Slovensku strašne nevedia rozlišiť to, že ani žánre nevedia rozlišiť, ani hiphopové a všetky chcú zaškatulkovať, že ten robí trap a ten robí uličný rap, ale ja to tak neberiem. Ja to beriem tak, že čo je pre mňa dobré, moderné, alebo čo sa mi ľúbi. Pecka, jedeš bomby, hlavne nedávaj fit. Tak si to predpokladal, spil si im feed, je už na svete. Momo, milujem tvoju hudbu. Díky moc. A Momo ide stále svoje a bude, aspoň dúfam, ja počúvam len techno, ale už rap. Rap tak len odmávať, čo ti jebe. To je v piči, to je proste technomaniak, ktorý počúva výhradne Moma, akože hip-hop, takže cením tohto housera. Díky moc. Ako si myslel, že už sa nehnevaj more? To sa s tým ospravedlňuješ Kalimu? To je piči. No, myslel som to akože tak, že dá sa to pochopiť z hociakej strany, ale keby som nechcel hovoriť v takom mierovom duchu, tak by som nehovoril. Je čudné, ak si kúpim mikinu, ja som Bratislava a nie som z Blavy. Podľa mňa to není to pičovina, ani to není čudné, pretože kokot New York a LA, tí kokot všetci na sebe nosia a sú z Kútov, alebo z Dolných Honov a majú na sebe New York, tak prečo by si nemohol mať, že Bratislava? Určite tie bližšia Bratislava, jak LA. Ale tak pohodne, Slováci proste. Kokoši, to je po maďarsky, či po polsky, ty kokoši. Kurva, ani hľadať. Vagi, tie požony, to čo znamená? Požony a mienk. Vôbec som piči, úplne som sa v piči, neviem čo to je. Nikdy nesklam, ale jeden z mála, čo není kam vietor, tam plášť. Stále Momo sám, dúfam, že sa dočkáme spolupráce PAT a Mega M na jednom tracku. No vidíš, čo si predpokladal, lebo to bolo 3 mesiace predtým, jak si to napísal, vyšla spolupráca s Mega M a s PAT. Ty nejsi Bratislava, ty si feťak. Koľko ti vyjúdam. Moc top, inak to černé GTR je tvoje. Možno raz bude. Mne to príde divný, prohlašovať chci mír. A potom vyhrožovať, že pokud sa niekto do nich bude srát, chytne dis. To má človek brať vážne. No, že kokot. Že keď chceš mier, tak buď pripravený na vojnu. A to neznamená, že keď chceš mier, že si necháš šlapať po hlave. Toto znamená. Nie chceme mier, ale chceme peniaze. Kokot. Jasné, že chceme mier, peniaze. Ale preto ten track nevznikol. Pamätáte si, keď Momo zdravil všetkých zúfalých newschoolerov v songu, je to aj o tom hlavná vec, že teraz jedným newschoolerom spravil song, ktorý je best. Čak posledná veta v tvojom komentári hovorí za všetko, ktorý je best. Dajte už niekto ten album na úlož to. To ma zabíja.
kokot, jebane. Ale tak taká je doba, no bohužiaľ. Takže dís v dnešnej dobe nemá žiadnu váhu. V pondelok si kokot, v útorok si idem na svadbu na svetka. Slovenská scéna, veľký marketing na malom zasranom trhu. Čo všetko dokáže urobiť pre Love? Lebo táto spolupráca mi nedáva zmysel. Už len čakám, kedy sa spojí druhá strana a nahráte track z H1-6. Tak bodaj by sa to stalo, aby nikto už nemohol škatulovať všetkých do nejakých skupiniek. A aby ľudia sa odputali od tých vzťahov a radšej počúvali hudbu, lebo viac riešia, kto sa s kým nebaví a kto sa s kým pohádal a kto ku komu nepatrí, ako to, že všetci robia hudbu a všetci robia rap. Ale na tom len vidno, že všetci by chceli najradšej len DC, hádky a rozdeľovanie sa, pretože to je pre ľudí zaujímavejšie. Ale vždycky aj na to dojde, určite. Takže nemusia sa podľa mňa bať tí, čo by chceli DC, lebo to nikdy podľa mňa nevymizne. Eripe Mono, pre mňa navždy album nepatrí medzi smiešne. Toto nenávidím najviac, že nepatrí medzi jeho navždy a už som teraz násmiel. To je také. Ja som nepatrí medzi album robil pred 10 rokmi v 18, keď sa s tým niekto stotožil a odtedy už proste nezmenil názor na svet, tak to za to ja proste nemôžem. Mohol byť skalný feat. Mohol. Tak vydávam akurát svoje pokračovanie z 2014. Rival 2, keďže som viac hrdý na album Rival ako na Heroin a chcel som nadviazať na svoju najlepšiu tvorbu, ktorú som spravil a chcel som pokračovať v tom, čo najlepšie vyšlo zo mňa, takže preto Rival 2. Takže teraz vychádza. Bude sa dať kúpiť tam, kde všetci ho predávajú, na ruke hore a v Pantare a všetkých tých obchodoch, kde všetci predávajú, pretože iné nie sú. Nebudem hovoriť, že ho kúpuj, vypočuj si ho a keď chceš, tak ho podpor. Díky Refresheru za tento monolog a za ten výber komentárov, niektoré boli dobré, vtipné. Pobavil som sa, takže díky. Čaute.